Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes sa spolu ponoríme do ďalšieho prípadu z pera barónky Emušky Orci. Tento raz nás čaká záhada ukradnutých umeleckých diel. 8 miniatúr, ktoré zmizli z honosného sídla pri Brightone. Lady Molly zo Scotland Yardu opäť svojím nezameniteľným, elegantným spôsobom vyrieši prípad a dokáže, že rozum a intuícia ženy majú v detektívnej práci svoje pevné miesto. Prípad Frevinových miniatúr je tichý, rafinovaný a plný napätia. Na prvý pohľad ide o obyčajnú krádež, no čoskoro sa ukáže, že za všetkým je niečo oveľa osobnejšie. Aj v tomto príbehu sa prelína logika Scotland Yardu s jemnosťou ženského postrehu. Tento text som pre vás preložila, upravila do dnešnej slovenčiny a aj nahovorila. A teraz poďme spolu odhaliť, čo sa skrýva za tajomstvom Frevinových miniatúr. Aj keď metódy Lady Molly v prípade záhady v Ninescore neboli na Scotland Yarde úplne uznávané, jej dôvtip a vynaliezavosť boli natoľko jasné, že si získala povesť jednej z najlepších detektívok. A keď sa celá verejnosť, rovnako ako polícia, začali zaujímať o Frevinové miniatúry a bola vyhlásená odmena 1000 guineí za informácie vedúce k zadržaniu zlodeja, riaditeľ jej prípad ponúkol bez váhania a úplne spontánne. Osobne sa v umeleckých dielach veľmi nevyznám, ale v detektívnej službe bez ohľadu na pohlavie sa nedá fungovať bez toho, aby ste nepoznali hodnotu väčšiny vecí. A nemyslím si, že pán Frevin preceňoval svoje miniatúry od Engleharta, keď tvrdil, že ich hodnota je 10 000 libier. Tých miniatúr bolo 8. Všetky zo slonoviny, vysoké asi 3 až 4 palce a vraj to boli najdokonalejšie exempláre svojho druhu. Pán Frevin pred necelými 2 rokmi dostal ponuku od správcov Louvru v hodnote 200 000 frankov, ktorú však odmietol. Mimochodom, bol to veľmi bohatý muž, vášnivý zberateľ aj obchodník a v jeho súkromnej zbierke bolo mnoho unikátnych a cenných umeleckých diel. Miniatúry od Engleharta boli medzi nimi tie najpozoruhodnejšie. Pán Frevin bol už nejaký čas pred smrťou vážne chorý a viac než 2 roky sa neodvážil opustiť svoj očarujúci majetok Bletchley House nedaleko Brightonu. S jeho chorobou je spojený smutný príbeh. Pán Frevin mal jediného syna, mladíka, ktorému daroval všetko, vzdelanie aj všetky spoločenské výhody, ktoré peniaze mohli poskytnúť. Chlapec bol veľmi pekný a po matke zdedil veľký šarm, vďaka čomu bol veľmi obľúbený. Pani Frevinová bola dcérou anglického šlachtica. Bola obdarená skôr fyzickými prednosťami než majetkom. Bola krásna, mala nádherný hlas, bola skvelá huslistka a tiež talentovaná maliarka, ktorá viac ako raz vystavovala v Kráľovskej akadémii. Žiaľ, mladý Frevin sa dostal do veľmi zlej spoločnosti, zadlžil sa a niektoré dlhy neboli nijako ospravedlniteľné. Vtedy kolovali povesti, že ak by polícia zistila niečo o jeho transakciách týkajúcich sa šeku jedného z jeho kolegov, nasledovali by nepríjemné právne problémy. Ako to už býva, mladý Lionel Frevin musel opustiť svoj pluk a čoskoro odišiel do Kanady, kde údajne začal nový život ako farmár. Podľa niektorých služobníkov v Bletchley House pred odchodom došlo k prudkým hádkam medzi otcom a synom, kým otec súhlasil, že zaplatí niektoré z najnaliehavejších dlhov mladého marnotratníka a zároveň mu slúbil ďalšiu sumu peňazí, aby mladý Frevin mohol začať nový život v kolóniách. Pani Frevinová to celé veľmi prežívala. Bola to jemná, umelecká duša, ktorá zbožňovala svojho jediného syna, ale zdalo sa, že nemala žiadny vplyv na svojho manžela, ktorý mal, podobne ako niektoré anglické rodiny židovského pôvodu, veľmi tvrdú povahu, pokiaľ išlo o ochranu jeho obchodnej povesti. Nikdy neodpustil synovi to, čo považoval za poškvrnenie svojho mena mladým márnotratníkom
a poslal ho do Kanady, pričom mu jasne povedal, že od neho nič viac nemôže očakávať. Všetky jeho peniaze a neoceniteľnú umeleckú zbierku mal zanechať testamentom synovcovi Jamesovi Hyamovi, ktorého česť a správanie boli vždy bezúhonné. Pán Frevin sa naozaj veľmi hlboko cítil dotknutý správaním svojho syna, ktorého kedysi zbožňoval, čo sa ukázalo aj tým, že jeho zdravotný stav sa po tejto udalosti úplne zhoršil. Dostal mŕtvicu a hoci sa čiastočne zotavil, nikdy sa už úplne nevyliečil. Jeho zrak a mozgová činnosť sa značne oslabili a asi pred 9 mesiacmi mal ďalšiu mozgovú príhodu, ktorá viedla k ochrnutiu a nakoniec aj k jeho smrti. Najväčšou, ak nie jedinou radosťou, ktorú si chudák starý pán počas 2 rokov pripútaných na kresle pre invalidov užíval, bola jeho umelecká zbierka. Sídlo Bletchley House bolo dokonalým umeleckým múzeum a nevládny muž si svoje kreslo nechal tlačiť po veľkej sále a cez miestnosti, kde mal svoje obrazy, porcelán a predovšetkým svoje neoceniteľné miniatúry. Bol na ne nesmierne hrdý a myslím, že práve s cieľom trochu ho rozveseliť pozvala pani Frevinová pána de Colinvilla, ktorý bol vždy veľkým priateľom jej manžela, aby prišiel a pobudol v Bletchley House. Samozrejme, niet väčšieho znalca umenia ako tento vynikajúci Francúz a práve vďaka nemu Louvre ponúkol za Engelhartové miniatúry povestných 8 000 libier. Hoci pán Frevin ponuku odmietol, veľmi sa tešil a hrdil tým, že ju vôbec dostal, pretože okrem pána de Colinvilla prišlo niekoľko členov komisie umeleckých poradcov z Louvru, aby sa pokúsili presvedčiť pána Frevina, aby svoje unikátne poklady predal. Avšak on zostal neoblomný. Peniaze nepotreboval. Známa Frevinová umelecká zbierka mala byť nedotknutá, odkázaná jeho vdove počas jej života a potom jeho dedičovi, pánovi Jamesovi Hyamovi, ktorý bol tiež veľkým znalcom umenia a obchodníkom s umením v Petrohrade a Londýne. Skutočne bolo milosrdné, že starý pán sa nikdy nedozvedel o zmiznutí jeho cenných miniatúr. Keď sa táto neobyčajná záhada dostala na svetlo, už bol mŕtvy. Večer 14. januára o 8:30 mal pán Frevin 3. mozgovú mŕtvicu, z ktorej sa už nikdy nezotavil. V tom čase bol pri ňom jeho osobný sluha Kenneth a 2 ošetrovateľky. A pani Frevinová, rýchlo informovaná o tejto strašnej udalosti, pribehla k jeho lôžku, zatiaľ čo okamžite poslali autom po lekára. Asi o hodinu alebo 2 neskôr sa zdalo, že umierajúci muž sa trochu spamätal, ale vyzeral veľmi nepokojný a rozrušený a jeho oči nervózne blúdili po miestnosti. Myslím, že chce svoje drahocenné miniatúry, povedala ošetrovateľka Dawsonová. Vždy sa upokojí, keď sa s nimi môže hrať. Siahla po veľkom koženom puzdre, v ktorom boli tie neoceniteľné umelecké poklady, otvorila ho a položila na posteľ vedľa pacienta. Pán Frevin však očividne bol príliš blízko smrti, aby sa zaujímal o svoju obľúbenú hračku. Chvíľu sa trasúcimi rukami dotýkal miniatúr a potom vyčerpaný klesol späť na vankúše. Umiera, povedal lekár ticho a obrátil sa na pani Frevinovú. Chcem mu niečo povedať, povedala potom. Môžem s ním zostať pár minút sama? Samozrejme, odpovedal lekár, ktorý sa diskrétne stiahol. Ale myslím, že jedna z ošetrovateľiek by mala byť na dosah. Ošetrovateľka Dawsonová zjavne zostala na dosah, pretože počula, čo pani Frevinová hovorila svojmu umierajúcemu manželovi. Je to Lionel, tvoj jediný syn, povedala. Rozumieš tomu, čo hovorím? Chorý muž prikývol. Spomínaš si, že je v Brightone, u Alíše. Môžem ho nechať priviesť autom, ak súhlasíš, že sa s ním stretneš. Chorý muž znova prikývol. Pani Frevinová to asi považovala za súhlas, pretože hneď na to zazvonila na Johna Chipsa, komorníka, a dala mu pokyny, aby okamžite zadovážil automobil.
Potom poboskala pacienta na čelo a chystala sa opustiť izbu, ale tesne predtým jej pohľad padol na púzdro s miniatúrami a povedala sluhovi Kennethovi: Dajte to Chipsovi a povedzte mu, nech to dá do knižnice. Potom si šla obliecť kožuch a pripraviť sa na odchod. Keď bola hotová, stretla na schodisku Chipsa, ktorý práve prišiel oznámiť, že auto je pred dverami. V ruke držal púzdro s miniatúrami, ktoré mu dal Kenneth. Keď pôjdete dole, položte to púzdro na stôl v knižnici, Chips, povedala. Áno, madam, odpovedal. Nasledoval ju dole schodmi, potom vošiel do knižnice, položil púzdro na stôl, ako mu bolo prikázané, potom odprevadil svoju pani do auta a nakoniec zavrel vchodové dvere. Asi o hodinu neskôr sa pani Frevinová vrátila, ale bez syna. Neskôr sa ukázalo, že mladý muž bol ešte zatrpknutejší než jeho otec. Odmietol prísť k jeho lôžku, aby sa v poslednej chvíli zmieril s človekom, ktorý už strácal duševnú aj fyzickú silu. Zomierajúci muž sa však už nedozvedel o synovom nenapraviteľnom správaní, pretože po dlhej a únavnej noci strávenej v kóme zomrel okolo 6 hodiny ráno. Až nasledujúce popoludnie si pani Frevinová náhle spomenula na púzdro s miniatúrami, ktoré malo byť dávno zamknuté v obvyklej skrinke. Pomalým krokom vošla do knižnice. Bola veľmi unavená a vyčerpaná dlhým bdením, smútkom a úzkosťou. O 4 hodiny neskôr ju tam našiel starý komorník John Chips, ako sedí v kresle, bledá a takmer v bezvedomí. Keď sa vystrašený komorník spýtal, čo sa stalo, iba zašepkala. Miniatúry. Kde sú? Vystrašený náhlou otázkou a zmeneným tónom hlasu svojej panej, Chips sa rýchlo rozhliadol okolo seba. Povedali ste mi, aby som ich položil na stôl, madam, zamrmlal. A ja som tak urobil, ale zdá sa, že teraz tu nie sú, dodal s narastajúcim strachom. Bežte sa hneď spýtať jednej z ošetrovateliek, či nebolo púzdro v noci prenesené do izby pána Frevina. Chips, ako sa dalo čakať, nečakal na ďalšie pokyny. Bol veľmi znepokojený. Pýtal sa Kennetha, osobného sluhu, aj oboch ošetrovateliek, či náhodou miniatúry neostali v izbe zosnulého pána. Všetci odpovedali, že nie. Posledný raz ich videli vo chvíli, keď ich Chips prebral od Kennetha a nasledoval pani Frevinovú s púzdrom v rukách dole po schodoch. Chudák starý komorník bol zúfalý. Kuchárka dostala hysterický záchvat a v celom dome zavládol zmätok. Zmiznutie miniatúr vyvolalo takmer väčšie vzrušenie než samotná smrť pána Frevina. Ten bol už tak dlho chorý, že bol pre služobníctvo v Bletchley House takmer cudzí. Pani Frevinová bola prvá, kto sa spamätal. Pošlite okamžite auto na policajnú stanicu v Brightone. Povedala pokojne, keď si naplno uvedomila, že miniatúry naozaj zmizli. Je mojou povinnosťou dohliadnuť na to, aby sa to začalo bezodkladne vyšetrovať. Do pol hodiny od objavenia krádeže dorazili z Brightonu detektív inšpektor Henkin a policajt McLeod, ktorí sa tam dostali autom pani Frevinovej. Obaja boli známi ako bystrí a skúsení muži. Netrvalo im dlho, kým si vytvorili predstavu o tom, ako k lúpeži došlo. Kto ju však spáchal, to už bola iná otázka a zistiť to si vyžadovalo nejaký čas a vynaliezavosť. Podľa inšpektora Henkina sa to udialo takto. Keď John Chips vyprevádzal svoju pani k autu, vchodové dvere museli ostať otvorené. Auto sa pohlo, no po pár metroch zastavilo. Pani Frevinová vystrčila hlavu z okna a zakričala na Chipsa nejaké pokyny týkajúce sa večere pre ošetrovateľky, na ktorú by sa po manželovej smrti mohlo zabudnúť. Chips, starý muž a trochu nahluchlý, jej hlas poriadne nepočul, preto pristúpil bližšie k autu a ona mu inštrukcie zopakovala. Inšpektor bol presvedčený, že práve vtedy sa zlodej, ktorý sa samozrejme pohyboval v okolí domu, vkradol dnu a ukryl sa na vhodnom mieste, kým sa nenaskytla príležitosť na krádež, ktorú mal v pláne. Komorník Chips vypovedal, že keď sa vrátil, nič podozrivé nevidel. Bol preč sotva minútu. Potom zavrel a zaistil vchodové dvere a, ako mal vo zvyku,
Zatvoril okenice na prízemí vrátane tých v knižnici. Nemal pritom so sebou žiadne svetlo, pretože sa po dome orientoval naslepo a svetlo z elektrického lustra v hale mu bohato stačilo. Počas svojej obchádzky na miniatúry vôbec nemyslel. Zvláštne však je, že si na ne spomenul asi o hodinu neskôr, keď väčšina služobníctva už spala a on čakal, kým sa pani Frevinová vráti. Vtedy, celkom mimochodom a takmer bezmyšlienkovite, keď prechádzal cez halu, otočil kľúčom vo dverách knižnice a zamkol ich zvonku. Samozrejme, pri tom všetkom musíme mať na pamäti, že v tú noc nepanoval v Bletchley House bežný poriadok. Jeho pán totiž umieral v izbe priamo nad knižnicou. 2 ošetrovateľky a sluha Kenneth boli s ním hore celú noc. Kenneth niekoľkokrát vybehol z izby. Musel zbehnúť po veci, ktoré potreboval lekár alebo ošetrovateľky. Nepoužíval pritom hlavné schodisko ani neprechádzal cez halu, ale cez zadné, menšie schody. Pokiaľ išlo o horné podlažie a zadné schodisko, určite si nič nezvyčajné nevšimol. A keď sa pani Frevinová vrátila domov, išla rovno hore na prvé poschodie a tiež nevidela nič, čo by vzbudilo podozrenie. Ale to samozrejme nemalo veľký význam, pretože bola príliš rozrušená na to, aby si niečo všimla. Služobníctvo sa o smrti pána domu dozvedelo až po raňajkách. Dovtedy už Emily, slúžka, stihla ako každý deň upratať knižnicu. Všimla si pritom, že okenice neboli zatvorené a jedno z okien bolo otvorené. Vtedy si pomyslela, že niekto musel byť v miestnosti pred ňou a chcela sa na to opýtať Chipsa, no správa o smrti pána domu jej tieto myšlienky úplne vyhnala z hlavy. Keď sa jej však inšpektor Hankin neskôr na to podrobnejšie pýtal a ona si všetko premyslela, povedala niečo veľmi zvláštne. Že si je istá, že dvere do knižnice boli zamknuté zvonku. Kľúč bol stále v zámke. A neprišlo vám to zvláštne? Spýtal sa Hankin. Dvere boli zamknuté zvonku, ale okenice boli otvorené a jedno okno do Korán. No áno, zdalo sa mi to trochu čudné, odpovedala Emily s tou nejasnosťou, akú majú ľudia z jej prostredia. Ale miestnosť vôbec nevyzerala, že by tam boli zlodeji. Bolo tam všetko upratané, presne tak ako večer predtým. A zlodeji predsa vždy zanechajú neporiadok, inak by som si to určite všimla, dodala dotknuto. A nevideli ste, že miniatúry nie sú na svojom mieste? Och, tie tam často nebývali, odpovedala. Pán niekedy žiadal, aby mu ich priniesli do izby. To bolo samozrejme nesporné. Bolo teda zjavné, že zlodej mal dosť času, aby ušiel. Podľa všetkého sa do miestnosti dostal niekedy v rozmedzi asi hodiny a pol, od chvíle, keď pani Frevinová odišla autom, do okamihu, keď Chips zamkol dvere do knižnice a tým pravdepodobne zlodeja nevedomky zamkol vo vnútri. Kedy presne sa mu podarilo uniknúť, sa už zistiť nedalo. Muselo to byť až po návrate pani Frevinovej, pretože podľa Hankina by si ona alebo jej šofér určite všimli, že jedno z okien v knižnici je otvorené. Tento názor však nezdielal Elliot zo Scotland Yardu, ktorý sa k vyšetrovaniu prípadu neskôr pripojil. Tvrdil, že pani Frevinová bola v ten večer natoľko rozrušená, že si pravdepodobne nevšimla nič nezvyčajné. A čo sa týka šoféra, všetci vieme, že silné svetlá auta oslepujú a mimo ich dosahu nie je vidieť nič. Tak či onak, zostávalo nejasné, kedy presne zlodej unikol. Nebolo to však ťažké. Pred hlavným vchodom a tesne pod oknami knižnice je dlažba, takže nezanechal žiadne stopy a navyše okno bolo necelých 8 stôp nad zemou. Čo však bolo na celom prípade zvláštne a čo inšpektora Hankina hneď zaujalo, bolo to, že zlodej, ktokoľvek to bol, musel veľmi dobre poznať dom aj zvyky domácnosti. Navyše mal jasný cieľ, čo sa pri bežných vlámačkách nestáva. Zameral sa len na miniatúry a na nič iné. Išiel priamo do knižnice, zobral presne to, po čo prišiel a zmizol. Bez jediného pokusu vziať niečo iné, čo by sa dalo ľahšie speňažiť než umelecké diela. Môžete si teda predstaviť, aká citlivá úloha teraz stála pred inšpektorom Hankinom.
Vypočul všetkých v dome, vrátane osobného sluhu pána Frevina a oboch ošetrovateliek a od nich sa mimochodom dozvedel o rozhovore pani Frevinovej s umierajúcim manželom, v ktorom spomínala ich syna, ktorý bol zjavne na blízku a ktorého chcela priviesť, aby sa s otcom rozlúčil. Pani Frevinová, keď ju detektív podrobne vypočúval, priznala, že jej syn býva v Brightone a že ho v ten večer naozaj videla. Pán Lionel Frevin býva v hoteli Metropole, povedala pani Frevinová chladne. Včera večer večeral s mojou sestrou, Lady Stainovou. Keď som prišla autom, bol v dome na Sussex Square. Dodala rýchlo, ako by tušila, na čo Hankin myslí. Bol tam. A bol tam aj vtedy, keď som odchádzala. Šla som domov čo najrýchlejšie, samozrejme. Vedela som, že môj manžel je na tom veľmi zle a že mu už zostáva len pár hodín života. 7 míľ medzi týmto domom a domom mojej sestry sme prešli za necelú štvrťhodinu. Toto tvrdenie pani Frevinovej, ako si možno spomínate, potvrdila jej sestra aj švagor, Lady Stainová a Sir Michael. Nebolo pochýb, že mladý Lionel Frevin býval v hoteli Metropole v Brightone a že v ten večer večeral u Stainovcov, keď tam jeho matka prišla autom. Zdržala sa asi hodinu, počas ktorej sa zrejme snažila presvedčiť syna, aby sa s ňou vrátil do Bletchley Houseu a rozlúčil sa so svojím umierajúcim otcom. Samozrejme, čo sa presne odohralo počas tohto rodinného rozhovoru, nikto zo 4 prítomných nebol ochotný povedať. Sir Michael aj Lady Stainová však pod prísahou potvrdili, že Lionel bol v dome, keď jeho matka prišla a že neodišiel, kým už dávno nebola preč. A tu nastal problém. Verejná mienka si totiž, ako to už býva, rýchlo urobila svoj vlastný záver. A ako to pri podobných prípadoch býva, rozhodla sa, že Lionel Frevin opäť vo finančnej tiesni ukradol otcove vzácne miniatúry, aby ich neskôr predal v Amerike za veľkú sumu. Sympatie všetkých sa obrátili proti nemu. Proti synovi, ktorý odmietol zmierenie s otcom na smrteľnej posteli. Podľa jedného zo sluhov Lady Stainovej, ktorý počas ich rozhovoru niesol dovnútra whisky so sódou, povedal Lionel podráždene: No áno, mama, ale to je čistý sentiment. Otec ma vyhodil na ulicu, keď mi trochu pochopenia a pomoci mohlo zmeniť život. Rozhodol sa mi ho zničiť kvôli pár mladíckým chybám. A teraz odo mňa očakávaš, že budem hrať pokrytca a predstierať dojatie, keď ma aj tak vydedil? Už musí byť na poli mimo a aj tak by ma nespoznal. Napriek tomu, že verejná mienka ho odsúdila, nebolo možné zločin Lionelovi dokázať. Zlodej, ktokoľvek to bol, sa musel do knižnice dostať ešte predtým, než Chips zvonka zamkol dvere, pretože ráno ich Emily našla ešte zamknuté. A tak si verejnosť, odhodlaná nájsť vinníka za každú cenu, vytvorila nový príbeh. Že to bola oddaná matka, ktorá, keď sa dozvedela o synovej tiesni, sama v tú noc ukradla miniatúry a odovzdala mu ich. Keď Lady Molly počula túto teóriu, len sa zasmiala a pokrčila svojimi peknými ramenami. Starý pán Frevin predsa v čase lúpeže umieral, nie je to tak? Povedala. Prečo by sa jeho žena, ktorá sa o pár hodín mala stať vdovou, namáhala s takým komplikovaným a riskantným divadlom len preto, aby sa zmocnila vecí, ktoré by jej aj tak čoskoro patrili. Aj keby po jeho smrti miniatúry nemohla hneď predať. Podľa závetu mala dosť veľkú sumu peňazí a slušný ročný príjem. Mohla by teda svojmu márnotratnému synovi pomáhať, ako by len chcela. A práve preto to bolo celé také záhadné. Na Scotland Yarde urobili, čo sa len dalo. Do 48 hodín dali vytlačiť oznámenia vo viacerých európskych jazykoch s jednoduchými nákresmi ukradnutých miniatúr, ktoré urobila samotná pani Frevinová. Oznámenia rozoslali do čo najväčšieho počtu významných múzeí a k zberateľom umenia po celej Európe, samozrejme aj do veľkých amerických miest a americkým milionárom. Nebolo pochýb, že zlodej by len ťažko dokázal takéto miniatúry predať. A kým ich nepredá, jeho korisť mu bola na nič.
Umelecké diela sa predsa nedajú rozstaviť ani rozobrať ako striebro či šperky a zdalo sa, že zlodej sa ani nepokúsil zbaviť sa koristi. Tajomstvo sa tak stalo ešte temnejším a nepochopiteľnejším než predtým. Pustíte sa do toho prípadu? Spýtal sa jej jedného dňa šéf. Áno, odpovedala, ale pod 2 podmienkami. Akými? Poprvé, že ma nebudete zaťažovať zbytočnými otázkami. A po druhé, že pošlete nové oznámenia všetkým múzeám a zberateľom, ktorých len poznáte, s prosbou, aby vám poskytli informácie o akýchkoľvek umeleckých dielach, ktoré kúpili za posledné 2 roky. Za posledné 2 roky? Zvolal šéf prekvapene. Ale veď tie miniatúry boli ukradnuté len pred 3 mesiacmi. Nepovedala som vám, že sa ma nemáte pýtať zbytočné otázky? Povedala to priamo šéfovi a predstavte si, on sa iba pousmial, zatiaľ čo ja som skoro spadla zo stoličky od prekvapenia nad jej odvahou. Ale spravil, čo chcela. A od tej chvíle bolo jasné, že prípad Frevinových miniatúr má v rukách Lady Molly. Asi o 7 týždňov neskôr som ju jedného rána našla pri raňajkách. Vyzerala neuveriteľne sviežo a natešene. Mary, máme hromadu odpovedí z celého sveta, povedala s iskrou v očiach. A šéf si stále myslí, že som úplný blázon. Prečo? Čo sa stalo? Len to, usmiala sa, že Umelecké múzeum v Budapešti má vo svojej zbierke súbor 8 miniatúr od Engelharta. No vedenie múzea si nemyslelo, že by sa prvé oznámenie zo Scotland Yardu mohlo týkať práve tých, pretože ich kúpili zo súkromného zdroja pred niečo vyše 2 rokmi. Ale pred 2 rokmi boli Frevinové miniatúry ešte stále v Bletchley House. Namietla som zmetene. Pán Frevin sa ich dotýkal každý deň. To viem, odvetila veselo. A vie to aj šéf. Práve preto si myslí, že som prvotriedna hlúpaňa. A čo chcete teraz robiť? Pôjdeme do Brightonu, Mary, povedala rozhodne. Ty pôjdeš so mnou a pokúsime sa rozlúštiť záhadu Frevinových miniatúr. Nerozumiem, vyhrkla som celkom zmetená. A ani nebudeš rozumieť, kým tam nedorazíme. Usmiala sa, pribehla ku mne a poboskala ma tým svojim neodolateľným milým spôsobom. V ten istý deň popoludní sme sa teda vybrali do Brightonu a ubytovali sa v hoteli Metropole. Viete, že som od začiatku tušila, že Lady Molly pochádza z dobrej rodiny. Ale aj tak ma prekvapilo, koľko známych a elegantných priateľov tam mala. Zo všetkých strán sa ozývalo. Dobrý deň, Lady Molly, kto by si pomyslel, že vás tu stretnem? Alebo, no teda, to je ale šťastná náhoda. Usmievala sa, rozprávala sa s nimi srdečne a uvoľnene, ako by ich poznala celé roky. Ale bolo jasné, že nikto z nich netuší, že má čokoľvek spoločné so Scotland Yardom. Brighton nie je až taký veľký, ako by sa mohlo zdať. A väčšina miestnych tzv. Vyvolených skôr či neskôr zavíta do luxusnej reštaurácie hotela Metropole. Ak aj nie na spoločenskú večeru, tak aspoň na maličkosť, keď kuchár nie je tam. Preto ma dosť prekvapilo, keď mi asi týždeň po našom príchode, práve keď sme si sadali na večeru pri spoločnom stole, Lady Molly položila ruku na rameno. Mary, pozri sa nenápadne za seba. Trochu doľava, ale nie hneď. Uvidíš tam pri malom stole 2 dámy a 2 pánov. Sú to Sir Michael a Lady Stainová, pani Frevinová celá v čiernom a jej syn, pán Lionel Frevin. Po chvíli som sa opatrne otočila a pozrela na mužov a ženy, o ktorých som toľko počula. Hrdinou aj obete drámy z Bletchley House. Mali sme menšiu večeru. Lady Molly zrazu stíchla a bola sústredená, celkom iná ako počas predchádzajúcich dní, keď bola veselá a žiarila. Hneď som vycítila, že sa niečo deje a snažila som sa pôsobiť rovnako nenútene ako ona. Po večeri sme si objednali kávu a keď Lady Molly prešla do salónika, všimla som si, že požiadala čašníka, aby nám pod nos položil k stolu, ktorý bol len pár krokov od miesta, kde sedeli Lady Stainová s pani Frevinovou a spoločnosťou.
Všimla som si, že keď sme vošli, Lady Stainová, Lady Molly priateľsky kývla hlavou a Sir Michael sa zdvihol, mierne sa uklonil a pozdravil. Dobrý večer, ako sa máte? Sadli sme si a začali sme nenútený rozhovor. O chvíľu sa k nám, ako zvyčajne, pridali rôzni známi a priatelia, ktorí sa zhromaždili okolo nášho stola a postarali sa o príjemnú spoločnosť. Rozhovor sa čoskoro točil okolo umenia. Pri stole bol aj Sir Anthony Truscott, správca oddelenia umenia v múzeu v South Kensingtone. Momentálne som úplne posadnutá miniatúrami, odpovedala Lady Molly na poznámku Sira Anthonyho. Snažila som sa tváriť, že ma to neprekvapilo. Slečna Granardová a ja, pokračovala úplne bez rozpakov, cestujeme po celej Európe a snažíme sa získať zaujímavé a vzácne kúsky. Naozaj? Spýtal sa Sir Anthony. A našli ste niečo výnimočné? Určite niečo zaujímavé, odpovedala Lady Molly. Pravda, Mary, tie dve miniatúry od Engleharta, ktoré sme kúpili v Budapešti, tie sú bez pochyby jedinečné. Englehart a v Budapešti? Podivil sa Sir Anthony. Myslel som si, že poznám všetky väčšie európske zbierky, ale určite si na takéto poklady z Budapešti nespomínam. Kúpili ich len pred 2 rokmi, vysvetlila Lady Molly. A verejnosti ich ukázali až nedávno. Pôvodne ich bolo 8, aspoň to mi povedal správca múzea pán Pulsky. Odkúpil ich od jedného anglického zberateľa, ktorého meno som žiaľ zabudla. Je na ne veľmi hrdý, hoci stáli viac, než si múzeum mohlo dovoliť. Aby aspoň časť nákladov získal späť, predal mi 2 z tých 8 a musím povedať za poriadne vysokú cenu. Počas jej rozprávania som si nemohla nevšimnúť zvláštny lesk v jej očiach. A v tom som začula tlmený zvláštny zvuk. Otočila som sa a uvidela pani Frevinovú, ako s rozšírenými žiariacimi očami sleduje Lady Molly, úplne uchvátená jej rečou. Rada by som vám svoje úlovky ukázala, povedala Lady Molly smerom k Sirovi Anthonymu. Niekoľko znalcov zo zahraničia ich už videlo a tvrdia, že sú to najkrajšie miniatúry, aké existujú. Mary, obrátila sa na mňa, mohli by ste prosím zájsť do mojej izby a priniesť mi ten malý zapečatený balíček na dne kufra? Tu sú kľúče. Bola som zmetená, no podľa jej správania som tušila, že mám zohrať svoju úlohu. Vzala som teda kľúče a odišla hore. V kufri som naozaj našla malý, plochý balíček. Vzala som ho do ruky a zamkla za sebou dvere. Len čo som sa otočila, zrazu predo mnou stála vysoká, štíhla žena celá v čiernom. Okamžite som ju spoznala. Pani Frevinová. Ste slečna Granardová? Spýtala sa rýchlo a rozrušene. Jej hlas sa chvel, bola úplne vyvedená z rovnováhy. Bez čakania pokračovala. Slečna Granardová, nemám čas na podrobnosti, ale dávam vám svoje slovo. Slovo nešťastnej, zlomenej ženy, že môj život doslova závisí od toho, či sa smiem aspoň na chvíľu pozrieť, čo je v tom balíčku, ktorý držíte v ruke. Ale, vydýchla som zmetene. Žiadne ale, prerušila ma. Ide o život a smrť. Tu máte 200 libier, slečna Granardová, ak mi dovolíte sa do toho balíčka na chvíľu pozrieť. A trasúcimi sa rukami vytiahla z kabelky balíček bankoviek. Zaváhala som. Nie preto, že by som jej chcela vyhovieť, ale preto, že som vôbec netušila, ako sa v takej situácii zachovať. A vtedy sa zrazu ozval známy, mäkký, pokojný hlas. Môžete tie peniaze prijať, Mary, ak chcete. Máte moje povolenie odovzdať balíček tejto dáme. Keď som sa otočila, uvidela som Lady Molly. Elegantnú, usmiatú, v nádherných šatách, stáť len pár krokov odo mňa. Za ňou, v tieni chodby, sa rysovala postava inšpektora Henkina. Pristúpila k nám, vzala mi balíček z rúk a podala ho pani Frevinovej. Otvoríte ho vy? Spýtala sa pokojne. Alebo ja. Pani Frevinová sa ani nepohla. Stála ako skamenená.
Lady Molly obratne rozlomila pečať a z balíčka vytiahla niekoľko kusov obyčajného bieleho kartónu a tenkú dosku z dreva. Nech sa páči, povedala Lady Molly, pomaly si prezerajúc tie bezcenné kúsky a pritom nespúšťajúc oči z pani Frevinovej. 200 libier je dosť vysoká cena za pohľad na toto. Takže to bol len hlúpy trik. Odvetila pani Frevinová, narovnala sa a snažila sa pôsobiť dôstojne. No Lady Molly to nevyviedlo z miery ani trochu. Trik, určite. Usmiala sa jemne. Hlúpy, ak to tak chcete nazvať. No pre nás všetkých, pani Frevinová, dosť poučný, keďže ste naň tak ochotne naleteli. A čo spravíte teraz? Oznámim to svojmu nadriadenému, odpovedala pokojne Lady Molly. Všetci sme boli poriadne kritizovaní za to, že sme skôr nezistili pravdu o zmiznutí Frevinových miniatúr. Ani teraz ju nepoznáte, odsekla pani Frevinová. Ale áno, povedala Lady Molly s rovnakým úsmevom. Vieme, že pred 2 rokmi sa váš syn, pán Lionel Frevin, ocitol vo vážnych finančných problémoch. Stalo sa niečo, čo sa svojmu otcovi neodvážil priznať. Vy ste museli nejako zohnať peniaze, nemali ste vlastný majetok a tak ste sa rozhodli zachrániť syna pred následkami jeho vlastnej nerozvážnosti. Bolo to krátko po návšteve pána de Colinvilla. Váš manžel mal za sebou prvú mozgovú príhodu. Jeho myseľ aj zrak už neboli celkom v poriadku. Ste šikovná maliarka a tak ste si vymysleli plán. Starostlivo ste skopírovali jeho drahocenné miniatúry a originály ste odovzdali synovi, aby ich predal múzeu v Budapešti, kde len málo kto mohol vedieť, že patrili vášmu manželovi. Angličania sa tam bežne nezdržiavajú dlhšie než 1 noc v hoteli Hungária. Vaše kópie boli sami o sebe umelecké diela a tak sa vám bez problémov podarilo oklamať manžela, ktorý už nevidel ani nerozmýšľal ako predtým. No keď ležal na smrteľnej posteli, uvedomili ste si, že jeho závet, v ktorom odkázal miniatúry pánovi Jamesovi Hyamovi, bude čoskoro otvorený a že miniatúry budú musieť prejsť oficiálnym ohodnotením na účely dedičského konania. Vystrašená, že sa podvod odhalí, vymysleli ste fingovanú lúpež v Bletchley House. Dokonalú hru, ktorú vám ani vášmu synovi v danej situácii nik nemohol dokázať. Neviem, kam ste neskôr ukryli tie falošné Englehartové miniatúry, ktoré ste v tú noc potichu odniesli z knižnice, ale naši ľudia to už zistia, povedala pokojne. Teraz, keď už sú na správnej stope. Pani Frevinová vykríkla a otočila sa, ako by chcela ujsť, no Lady Molly bola rýchlejšia a zastúpila jej cestu. Potom, s tou svojou prirodzenou eleganciou a vľúdnosťou, ktorá ju vždy sprevádzala, ju jemne chytila za zápestie. Dovoľte, aby som vám poradila, povedala ticho. Polícia sa uspokojí s vaším priznaním. Nás to zbaví obvinenia z nedbanlivosti. Zároveň bude prípad uzavretý, nakoľko bol vinník odhalený. Potom sa pokúste dohodnúť s dedičom vášho manžela, pánom Jamesom Hyamom. Povedzte mu celú pravdu a ponúknite mu finančné odškodnenie. V záujme udržania dobrej povesti rodiny to určite neodmietne. Nič tým nezíska, ak celú vec zverejní. A nakoľko poznám jeho povahu a viem, ako si ctil zosnulého strýka, ktorý bol k nemu taký dobrý, nemyslím si, že by bolo ťažké sa s ním dohodnúť. Pani Frevinová na chvíľu zaváhala, nerozhodná a stále vzdorovitá. Potom sa jej postoj zmenil. Otočila sa a pozrela priamo do krásnych očí Lady Molly, ktoré na ňu láskavo hľadeli. Vzala jej ruku do svojich a ticho povedala: Príjmem vašu radu. Boh vám žehnaj. Potom sa otočila a odišla. Lady Molly kývla na Hankina, ktorý čakal nedaleko. Kým nezískame to priznanie, Hankin, povedala tichým tónom, ktorým vždy hovorila, keď išlo o veci súvisiace s jej prácou. Mlčte ako hrob. Áno, a aj potom, milady, odpovedal Hankin vážne. Vidíte, mala na mužov neuveriteľný vplyv a ja som jej samozrejme bola oddaná.
Priznanie sme napokon získali. Pani Frevinová sa s pánom Hyamom dohodla. Všetko sa vyriešilo potichu a dôstojne. A verejnosť? Tá už dávno zabudla, že vôbec existovalo nejaké tajomstvo Frevinových miniatúr. Tak, ako sme práve počuli, Lady Molly opäť odhalila pravdu tam, kde sa ostatní nechali zmiasť. Za zdanlivou krádežou vzácnych miniatúr sa skrývala rodinná lož a napokon aj tichá obeta matky, ktorá chcela zachrániť svojho syna. Už o týždeň sa Lady Molly vydá mimo Anglicka, tam, kde horúce slnko, tajomstvá a neviditeľná moc podsvetia skrývajú zločin, aký ešte neriešila. Čaká nás napätie, nečakané zvraty aj nové prostredie, v ktorom sa pravda ukáže až v tej najmenej očakávanej chvíli. Ďalší prípad Lady Molly vás zavedie oveľa ďalej, než by ste čakali. Počujeme sa opäť o týždeň. Dovtedy sa majte záhadne, dôvtipne a s noblesou ako Lady Molly. Alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.